Tých balíčkov je v podstate ako keby viac, ja budem tu aj čerpať z materiálu a ako som spomenul, ten úplný základ, kedy sa to v podstate robí tak, ako to všetci poznajú, ten by som vyslovene obišiel, ale potom sú tu ešte dve úrovne, kde úrovňou ako keby druhou alebo vyššou je vyslovene, že realitná kancelária pracuje na tom, aby sa maximalizovalo nájomné. Na to existuje niekoľko nástrojov, ktoré tu nemusíme ako keby rozvíjať, ale máme vyslovene techniky, ktoré vlastne spôsobujú to, že z dlhodobého hľadiska ten človek, ktorý s nami začne spoluprácu, môže ako keby rásť na tom samotnom nájome a nie len z dôvodu toho, že samotné nájomné dražie, ale aj z toho spôsobu, akým sa to v podstate celé realizuje. Môžeme pomôcť napríklad majiteľovi nehnuteľnosti s tým výpočtom tej profitability, to znamená, aké sú čísla, čo by sme mu odporúčali, čo by získal tým, keby urobil ako keby, ako som spomenul, teda nejaký taký flip, že takú výmenu, čo sú tie ako keby slabé stránky a tak ďalej, lebo mnohokrát to ľudia ako keby neevidujú, ale skutočne spomenuli ste teraz napríklad práve tých problémových nájomníkov, ktorí sú istým spôsobom hrozbou. To je jeden z ďalších ako keby pointov, s ktorým sa o mnoho lepšie pracuje práve pri tých menších nehnuteľnostiach a rovno budem narážať na tie veci, ktoré súvisia napríklad s témami, ktoré sú veľmi ošemetné a to je napríklad deti v nájme a takisto aj domáce zvieratá. Je to zase prichádzame k tomu istému, že ono to má niekoľko dôvodov, prečo sa to vlastne takýmto spôsobom robí. Nasledovne je tam služba optimalizácie príjmov a výdajov, to znamená, akým spôsobom správne nastavovať zálohové platby, aby potom človek nebol prekvapený negatívne, akým spôsobom pracovať s tým meraním, s minuloročnými štatistikami, ktoré spravidla vy máte ako keby pri tých meračoch, lebo toto si ako keby ľudia veľakrát nevedia ošefovať. A samozrejme veľmi dôležité je aj téma, ako je poistenie nehnuteľnosti, ktoré takisto mnoho ľudí zanedbáva, kde vieme dať takisto konzultáciu. Tá konzultácia vedie k tomu, že spojíme toho človeka s niekým, kto naozaj mu urobí produkt, ktorý práve preto prenajímanie samotnej nehnuteľnosti je naozaj dobre vyriešený, aby nezistil, že pri poistnom plnení bude vlastne predmetom výluk, ktoré súvisia s prenájom nehnuteľnosti, lebo sú aj produkty, ktoré toto zahŕňajú. No a potom ďalej sú tam samozrejme už tzv. Vyššie ligy. A ja si myslím, že tá najväčšia pridaná hodnota pri spolupráci s realitnou kanceláriou je, keď to tá kancelária robí naozaj na úrovni. A to je práve ten najdôležitejší point toho kontaktného bodu. To znamená to, že my sa dokážeme dostať do pozície istého mediátora samotného vzťahu. Veľakrát sa vyhýbame ako keby konfrontácii, lebo sám majiteľ nehnuteľnosti a nájomník sú spravidla v konfrontačnej zóne. To znamená, že ich požiadavky sú úplne protichodné, ale cez prostredníka tieto veci vedia omnoho efektívnejšie odkomunikovať a nie je to vedené formou konfrontácie, ktorá na začiatku pri takomto vzťahe samozrejme nastaví aj mnoho ďalších vecí, to, akým spôsobom sa odvíja tá spokojnosť jednej aj druhej strany. Ďalej je tu napríklad právne poradenstvo a servis, fyzické kontroly nehnuteľnosti, veľmi dôležité, že z času na čas jednoducho sa skontroluje tá nehnuteľnosť, že či je užívaná ako keby v zmysle toho, čo bolo v zmluve dohodnuté.